miesto, aby ste si nenárazili ústa alebo niečo iné. Pripravení, vieme, čo to je, skôr čo to báty, 5 a 5. Poď! Nižšej intenzity a väčšieho časového rozsahu. Postupne každý týždeň sme išli kratší a kratší interval, ale intenzívnejšie a intenzívnejšie, ale nikdy sme nešli do tej červenej zóny, nikdy sme nešli do toho all out. Vždycky sme začali už 40% kapacity, ale nikdy nie all out. Nikdy sme si to nevyčerpali. Teraz poviem z maličkého intervalu časového, že 30 sekúnd, ale naplniť. Ako prvé stanovisko budeme mať šprint. Budeme využívať zvuk. Tu musíme náhlas. Bude nám dodržiavať. Nie, jeden trikrát. Za sebou, hej, za povinnou prechodom, na stanočku, hej. Mirko. Budeme v 30 sekundách. 10 tam veľa smečov,